Veľká Británia, Turnerová, Douglasová. Freemanová a Aniová. Trinidad, ktorý postúpil až na základe dosiahnutého času. Thomasová, Baptistová, Hutchinsonová a Hackettová. Nasledujú Bahamské ostrovy. Shanika Fergusonová, Starapová, Amertilová a Fergusonová, McKenzieová, Debbie, ktorá získala bronz na 200 metrov. A tu sú Nemky Wagnerová, Möllingerová, Čirchová a Seilerová. Jamajka, ktorá nevymenila nikoho, ako sme si mysleli v súvislosti s Veronikou Campbellovou Brownovou. Bežia v zostave Faceyová, Fraserová, Baileyová, Stewartová. Boli suverene najrýchlejšie v rozbehoch. Nemôžeme sa čudovať, veď Fraserová je prvá zo stovky, Stewartová druhá. Brazílčanky Metová, Demúrová, Prestiová, Gomešová. V 7. dráhe Kolumbia, Hinestrozová, Palaciosová, Obregonová a Gonzálesová. Kolumbia nemá samozrejme bohatú históriu účasti v finále štafiet na 4x100 metrov. Kolumbíčanky boli raz 6. a raz 7. A tu sú ruský olympijské víťazky z Pekingu, Poliakovová, Fedorivová, Guščinová a Čermošanská. Zostava, ktorá je takmer identická s tímom z Pekingu. Tu je Shelly-Ann Fraserová, majsterka sveta na 100 metrov. Faceyová, Baileyová, Stewartová. Bude to jamajský triumf. A aký čas? Výkon roka Američaniek je 41,58. Svetový rekord Nemeckej demokratickej republiky ešte z roku 1985 je 41,37. A čo tak rekord šampionátov? Ten držia Američanky 41,47 z 97. z Atén. Za Jamajkou všetko otvorené. Prvá štartovacia možnosť využitá. Jamajka v 5. dráhe, vážení priatelia, výborne odštartovala Faceyová. Jamajka na prvej pozícii odovzdáva výborne aj Rusky. Nemky tam bojujú. Shelly-Ann Fraserová, pozrite sa, ako stlačila handicap všetkých ostatných. Odovzdávka vyšla na Baileyovú. Jamajka vedie, Rusko na druhom mieste. Veľmi dobre aj Bahamy na 3. pozícii. Jamajka, posledná odovzdávka. Nebola ideálna, ale vyšla Bahamy na druhom mieste a Nemky sú tretie. Bojujú s Ruskami, ale nie. Vyzerá to na bronz. Jamajka jasne na prvej pozícii a čas horší ako v rozbehoch. Jamajka na prvom mieste, Bahamské ostrovy na druhom a tretie boli domáce Nemky. Takže limit, medailový limit Nemecka každý deň, aspoň nejaký kov je splnený v štafete, ale veľmi dobre sa drží aj Betty Heidlerová v kladive, takže to nebude všetko. Berlíno, maskot, prišiel objať nemecký tím. Jamajka zabehla 42,06. Pomalšie ako v rozbehoch pred časom dnes 41,88.